Takže Timo, v stredu sa ti podarilo streliť svoj prvý ligový gól v drese Spartaka. Aký to bol pocit pre teba? Veľmi dobrý, lebo už tých štartov som mal celkom dosť, ale myslím, že aj nejaké šance boli, takže som rád, že to konečne aj padlo a hlavne, že sme vyhrali. Stredajšie víťazstvo bolo dôležité aj pre vás, aj pre fanúšikov. Spadol vám taký nejaký pomyselný kameň zo srdca po tých 4 zápasoch bez výhry predtým? Určite áno, hovorili sme si to aj my, že musíme už vyhrať. Dostali sme gól, myslím, že to nás ešte viac nakoplo a ukázali sme, že vieme bojovať a myslím, že, alebo dúfam, že na to naviažeme a budeme sa len zlepšovať. Nedeľu nás čaká Trenčín, ty si nastúpil aj v tom prvom zápase na Sihoti, tak čo aj na základe tohto zápasu alebo aj na základe prípravy, čo podľa teba môžeme očakávať od supera teraz nedeľu? Tak vieme, že tiež nemajú nejakú dobrú sériu, ale na nás určite prídu nahecovaní a hrajú kombinačný futbal, vieme, že majú šikovné krídla, šikovných útočníkov, takže určite si musíme dať tam na to pozor, ale myslím, že kvalita je určite na našej strane a musíme to ukázať. Čomu sa musíme vyvarovať, keď chceme nedeľu uspieť podľa teba? Určite individuálnym chybám alebo nejakým chybám vzadu. Musíme hrať na nulu a nejaký gól dať. Dobre. Nastupuješ prevažne z pozícií krídla. Zvykol si už hrať takto z kraja, alebo sa stále považuješ za čistokrvného útočníka stredového? Tak ja som sa nikdy aj nepovažoval za útočníka, lebo hral som hoci kde. Ale dôležité je, že hrám a to je jedno, že kde.